V Bielých Karpatoch na severozápade Slovenska leží obec Lednica, ktorej okolí sa vyníma malebné lednické bradlo so zrúcaninou stredovekého hradu. Ide o azda najťažšie dostupný slovenský hrad, ktorý svojou polohou pripomína orlie hniezdo. Vychádzku na hrad odporúčam začať pri kostole v obci Lednica, pri križovatke modro a zeleno značkovanej turistickej trasy. Terajší kostol v bývalom kráľovskom meste Lednica je už tretí. Prvý bol postavený asi v 13. storočí v románsko-gotickom slohu. Zbúraný bol cisárskym vojskom pri dobíjaní Lednického hradu v roku 1644, na ktorom sa skrýval Juraj Rákoci. O 2 roky neskoršie bol postavený druhý kostol z dreva. Tento Ledničania zbúrali po postavení a posvetení nového kostola v roku 1735. Jeho základný kameň bol položený 16. mája 1733 na sviatok svätého Jána Nepomuckého, ktorému je aj zasvetený. O jeho postavenie sa zaslúžil vtedajší hradný pán Ladislav Maťašovský. V roku 1465 uhorský kráľ Matej Korvín povýšil Lednicu na kráľovské mesto a dal mu erb, panu s 2 vencami podľa tradície zvanú Katarínka. Kúsok vyššie prechádzame ulicou smerom na horný koniec okolo miestneho obecného úradu cez Malé námestie, ktorému dominuje socha svätého Floriána a odbočíme doľava až k prameňu, ktorý nesie meno Katarínkin. Vedľa prameňa je umiestnená pamätná tabuľa pripomínajúca, že tu v rokoch 1650 a 1654 prebýval a k prameňu sa chodil osviežiť aj učiteľ národov Ján Ámos Komenský. Voda z prameňa je veľmi dobrá, príjemne osviežujúca. Ja to využijem a naberiem si aj na moju ďalšiu cestu na hrad. K tomuto prameňu, no hlavne k nositeľke jeho mena sa viaže aj niekoľko povestí. K jednej z nich, k tej najzaujímavejšej a asi aj najsmutnejšej sa ešte vrátime. Od prameňa odbočíme na chodník vľavo, ktorý vedie mierne do svahu za prameňom. Pokračujeme traverzom vo svahu a po chvíli odbočíme strmo doprava až k malej vstupnej bránke do hradu. Cestu od kostola až na hrad zvládnete do 4 hodinky a to sa stihnete osviežiť aj zo spomínaného Katarínkinho prameňa. V súčasnosti prebiehajú na hrade rekonštrukčné práce a tak je dosť možné, že prístup naň bude obmedzený.